Takže poďme ešte k tomu BSM. Čo všetko do BSM patrí? Sú to príjmy z pracovného alebo obdobného pomeru. Sú to príjmy z podnikania, hodnota obchodného podielu nadobudnutého počas trvania manželstva, príjmy zo sociálneho poistenia, výhry, plnenia z poistných zmluv, výnosy z majetku, hnuteľné veci ako auto, motorka, nehnuteľnosti, chata, dom, byt, pozemok, spoločná hypotéka a úvery. V praxi sme zažili situáciu, kedy jeden z manželov kúpil nehnuteľnosť. Takým spôsobom, že podpísal zmluvu a uhradil kúpnu cenu ešte pred uzavretím manželstva. Avšak k zápisu v katastri nehnuteľnosti došlo až po uzavretí manželstva. Čo si myslíte, patrí táto nehnuteľnosť do BSM? Tešíme sa na vaše odpovede v komentároch.